začína sa Šlabikár šťastia s Pavlom Hiraxom Baričákom. Prajem vám pekný, príjemný večer zo štúdia Rádia Rebeka. Nazhromaždili sa mi tu otázočky, bude to dneska taká všeho chuť. Napríklad vzťah moja mama, môj manžel, nič jej neurobila, ona ho neznáša. Prečo môj biologický otec na mňa kašle od narodenia, v živote ma nevidela ani jeho. Ako zastaviť myšlienky večer pred spaním, ako znížiť v sebe program súdenia, odsudzovania a posudzovania. Prečo môj muž hovorí, že som menej inteligentná ako on. Samozrejme som na materskej, ako sa brániť. Je tu asi takých 7 otázočiek a tak sa k ním nejak postupne prehryziem, takže bude to aj o tom, ako pochopiť ma alebo zastaviť manipulátora a všetky tieto otázočky, ktoré som prečítal, tak sa pokúsim zodpovedať môjim pohľadom na svet. Tak poďme na prvú otázočku. Môj bývalý priateľ bol manipulant, sociopat. Načo sme sa to po rozchode nevídali? Teraz som s ním opäť v kontakte, naďalej so mnou manipuluje, či mi ubližuje a ja to neviem ukončiť. Som závislá na utrpení. No tu nás by sa spájalo viacero mojich otázok. To znamená, že koľko veľa kontaktov má toto dievčina a s nejakými inými mužmi, či tam je stále aj fyzický kontakt, koľko veľa sa stretáva s inými ľuďmi, inou partiou, ako je to s pracovným kolektívom. To znamená, prečo vlastne sa stretáva s človekom, ktorý jej ubližuje, ako sa ma píše. To, s kým sa bude človek stretávať, o tom rozhoduje on. Kým nie je dieťa, ale dokonca už aj deti, 10-15 rokov si môžu vyberať, kto bude ich kamarát a s kým pôjdu vonku a ako budú tráviť čas, teda keď si splnia svoje úlohy a podobné povinnosti. Takže nemusíš byť vôbec závislá na utrpení, ale môžeš byť závislá na kontakte s niekým, aspoň s niekým. To znamená, keby si mala ďalšieho nového priateľa alebo silný okruh kamarátov, tak nebudeš sa predsa stretávať s človekom, ktorý ti robí zle. Tu by som sa ďalej pýtal, akým spôsobom ti ubližuje a manipuluje. Hej, to znamená, či ťa ponižuje, či ťa súdi, či ťa hodnotí, či ťa komentuje, alebo ťa zaťažuje povinnosťami, lebo toto robia manipulátori. Že snažia sa vyvolať ľútosť a potom sa vlastne snažia nadelegovať úlohy, ktoré by mali splniť oni na niekoho druhého. A je to pritom jedno, či sa jedná o manipulátora rodiča, manipulátora dieťa, manipulátora kamaráta alebo manipulátora kolegu. Nie je veľmi dobré, že si odhalila, že ťa manipuluje, lebo to je úplne to, čo mnoho ľudí si ani neuvedomuje. Myslí si, že pre nich stojí blízky, známy priateľ, ktorý potrebuje pomôcť a oni sa do toho vrhajú, ale pritom ten manipulátor presne si šetrí energiu alebo naopak svoju nezrelú povahu si povýšuje tým, že niekoho riadi, hej, je stále múdry, rozpráva polopravdy, odskakuje o témy, na otázku odpovedá proti otázkou, pritom on nedodržiava dohody, hej, niečo slúbi, ale nepríde, mešká, nedodrží, nesplní, ale naopak. Od toho človeka, ktorého chce ovládať, tak tomu nanúti úlohu a vyžaduje, aby všetko bolo splnené a veľmi rado kritizuje. Takže treba pochopiť, že vy toho človeka nezmeníte. To znamená, treba zmeniť vnímanie jeho osoby vami. To znamená, zmierať si s tou realitou, že on iný nebude. On má to svoje správanie hlboko zakorenené. On si proste vymyslel program, ako energeticky prežiť a vy zabudnite na to, že sa vám mu podarí zmeniť. Ani sa o to nepokúšajte. Mnoho ľudí si nevie priznať, že sú využívaní, sú manipulovaní a preto sa radšej odvolávajú na to, že sú dobrí, že majú dobrú vôľu a že radi pomáhajú. Ale to, že budete vnútorne unavení, vycicaní, že budete cítiť zmetok alebo smútok, je proste to, čo bude následok toho, že niekoho počúvate a nechcete. Človek, ktorý vám bude volať presne vtedy, keď sa vám to nebude hodiť. Človek, ktorý vám bude volať veľmi často. Bude za vás zaťažovať témami, ktoré ste už veľakrát odiskutovali, ale jeho to ťaží a tak sa vám sťažuje. Druhým krokom, ako sa zbaviť, odpútať sa, je zbaviť sa vlastného pocitu viny a zraniteľnosti. To znamená, nie ste za nikoho zodpovední, ani ty sa nemusíš stretávať so svojím bývalým.
to ty o tom rozhoduješ. Tu si skôr odpovedaj, že prečo stále mu zdvineš telefón, alebo sa s tým ideš stretnúť, keď vždycky po tom stretnutí odchádzaš sklamaná, zronená, so zlým pocitom zo seba, ešte aj z neho, ešte aj z toho vzťahu, ktorý sa tvári byť priateľský, alebo kamarátsky, alebo post vzťahový, neviem, ako by som to nazval. Najdôležitejšie naučiť sa komunikovať po novom s takýmto človekom. To znamená, nevrhať sa do žiadnej nejakej prestrelke, ten manipulátor bude chcieť mať navrh. Buď buďte neutrálni, alebo nesnažte sa tam s ním vyhrať. Radšej tú tému ukončiť a ďalej už neotvárať. A ak požaduje niečo, čo je proti vašej podstate a čo nechcete spraviť, tak ho proste zdvorilo odmietnite. Hej? A urobte to jednoznačne. Som to tu spomínal veľakrát, že človek, ktorý odpovie jasne áno alebo nie a nevysvetľuje a nedá sa vťahovať spätnými otázkami do dialogu, je rozhodnutý. Naopak, človek, ktorý sa obraňuje, ospravedlňuje, vysvetľuje, tak ten rozhodnutý není. A toto šikovný manipulátor spätne veľmi rýchlo využije a vťahne ho opäť do tej témy. Takže použite ho ako trenažér, bráňte sa kľudne, dôsledne a hlavne dôstojne. Hej? Nedajte sa vtiahnuť do žiadnych agresívnych hádok, reakcií, nikam to nevedie. Skúste sa správať tak, aby vás jeho správanie nedotýkalo. Ak to už bude neúnosné, buď mu zmente, alebo proste odíte. Povedzte, že máte povinnosť a odíte a majte z toho ponaučenie, že hoci ako sa snažíte s ním vychádzať, nikam to nevedie, iba k tomu nepríjemnému pocitu. Tu by som sa určite pýtal na učenie tvojej vlastnej hodnoty, lebo vlastne to, že ti niekto robí zle a manipuluje s tebou a obližuje ti, hovorí o tom, že si nevážiš sama seba, že nemáš sa v láske, pretože tá obrana, tá zrelá obrana je dôkaz toho, ako si človek váži sám seba. To znamená, ak niekto niekomu robí niečo naprotiveň a ten človek je vnútorne silný, tak proste povie, nie je to tak, není, ja toto nebudem, toto prosím ťa nehovor a rovno sa bráni, slušne. To znamená neutrálne, ani nie s plačom, ani nie s nejakou agresivitou. Nikam to nevedie, keď sa zapletete do diskusie, ktorá je len dookola nejakým linčekom. Stratíte len energiu. To znamená, vždycky sa snažte odpovedať presne a uprísnite aj sľub. Ak on niečo sľubuje, tak pýtajte dátum, pýtajte presný čas. Pýtajte sa na čiasku, na sumu, na množstvo, aby presne padali fakty. Hej? A tie fakty môžete na budúce spomenúť. Tým pádom takémuto človeku, ktorý je nezrelý, opakujem, hej, je vnútro nezrelý a vytvoril si len programy. Ako prežiť, nastavíte zrkadlo. Nikdy v živote sa neospravedlnite za niečo, za čo nemôžete. Takže ja by tebou si začnem vážiť sám seba a začnem pracovať na zdvihnutí svojho sebavedomia. Hej, to znamená, keď som raz plný veselosti, harmonie a aktivity vlastnej, tak nepotrebujem sa stretávať človekom, ktorý mi tu bude brať, ktorý ma bude ponižovať. Takže jednoznačne si poviem, že na budúce mi to už nestojí a ja sa s ním stretávať nebudem. Takže keďže ti ubližuje, dáva ti veľmi, veľmi málo a to je vlastne ukážka tvojej vlastnej hodnoty. Stačí ti veľmi, veľmi málo na to, aby si prežila. Takže hlavu hore a zase si vážiť samú seba. Hej? Vrátiť sa k sebe, k svojim plnohodnotným hodnotám. Hej? Určite by som sa pýtala, ako vyzerá tvoja postava, ako vyzerá tvoj prejav, aj tá neverbálna komunikácia, to všetko hovorí o človeku. Čo v ňom je, či sa ale neskrývam, či v sebe neskrýva nejaké komplexy, nejaký pocit viny, nejaké nízke sebavedomie a potom naozaj stačí človek, ktorý je postupienok na tom lepšie psychologicky a bude manipulovať. Takže psychologicky sa vzdelávať, emocionálne sa otvoriť a opraviť svoje sebavedomie. Potom si k sebe pritiahneš silnejšieho a zdravšieho partnera. Myslím, psychicky zdravšieho. Počúvate Šlabikár šťastia s Pavlom Hiraxom Baričákom. Druhý dotaz od čitateľa. Prečo mi môj muž hovorí, že som menej inteligentná ako on? Zátvorke, samozrejme na materskej, ako sa brániť. Nemám chuť na hádky, vždy som zarábala viac ako on, kým sme mali deti. No, to sme stále pri tom manipulátorovi.
čo to asi hovorí, no, lebo cítim sa zle, cítiš sa nižšie, dobre vieš, že si vzdelanejšia, že si múdrejšia, že si zarábala viac, toto hneď naráža na jeho mužskú ješitnosť, na jeho ego a tak ťa ponižuje. Namiesto toho, že by ti ďakoval, že si na materskej, že si mu porodila dieťa, že sa staráš o domácnosť už v takej kvalite, ako sa dá. Samozrejme, keď je žena na materskej, treba to vnímať tak, že nemôže byť všetko tip-top a že to dieťa je prvoradé, takže muž by mal ustúpiť aj na nejakých svojich pravidlách ohľadne čistoty, varenia, prania, žehlenia. Hej? Takže je to iný stav, je to prechodný stav, kedy to dieťatko malé, hlavne zhruba do pol roka, roka, je prvoradé. Vždycky to závisí od dieťatka. Ako na to treba odpovedať? Tak ako som naznačoval v prvom stupe, s najväčším kľudom a neutralitou. To znamená neustupovať, nestiahovať sa do seba, neplakať potom po večeroch, nemať problém so spánkom, naopak nekričať, nepúšťať sa do hádok, neútočiť, ale pekne zostať dopovedať. Milý môj, mám vysokú školu, mám väčšie vzdelanie ako ty. To ale neznamená, že by som sa niekedy povyšovala. Nepotrebujem to. To, že mám vysokú školu, mi veľmi veľa dalo. Namáhala som rozum 5 rokov, hej, musela som sa učiť, zlepšila som sa v svojej špecializácii, to moje vzdelanie mi pomáha v mojej práci a keď skončí materská, tak sa veľmi rada vrátim do práce a budem mu veľmi rada robiť. Hej. Budem zarábať peniažky, či už viac alebo menej ako ty, na tom nezáleží. Hej. Ak teda mi môžeš vysvetliť, povedz mi, prečo ma nazývaš menej inteligentnou. Tu možno príde odpoveď chlapská, to znamená analytický, štatisticko, logicky fungujúci rozum, kde muž možno, keď povie nejakú chlapskú vec, na čo žena nemusí naozaj skutočne vedieť pochopiť a zareagovať, ako funguje, čo viem, prepnutie videa na televízor, hej, ako funguje boiler, ako funguje, čo ja viem, kúrenie v dome, hej, toto žena nemusí vedieť. Na to tam je muž a je to jeho. Tak ako muž nechápe niektoré ženské veci, ohľadne napríklad varenia, alebo ja neviem, systému upratania potravín, špajzy, to si teraz fakt vymýšľam, tak takisto žena nemusí vedieť pochopiť, ako sa olejuje cinkulár a brúsi ten ostrý kotúč. To znamená, rešpektujeme sa navzájom. Každý je kráľom a mudrcom vo svojej oblasti. Nebudem využívať každé jedno tvoje zaváhanie na to, aby som ťa ponížil. To znamená, si žena, ja som muž. Obidvaja sme si rovní, ale sme si rôzni. Hlavne zmýšľaním. Ženám funguje pravá časť mozgu, to znamená, sú emocionálnejšie, intuitívnejšie. Hej? Ich problémy sa znútra dostávajú tým, že sa vyrozprávajú alebo cez slzy. Muži svoje problémy dávajú von cez akciu. To znamená, muž buď má akciu, alebo uteká. Už som to spomínal. Sme dve rôzne biologické podstaty a má to svoje opodstatnenie. Ak toto muž robí, buď chodí domov nervózny, má problémy v práci alebo sám so sebou a prvé, čo robí, využíva hromozdvod, že poníži svoju manželku. Je to nízke, je to slabosť toho človeka. Takže musel by som vidieť konkrétny príklad, ako čím sa naváža do svojej ženy, že ju nazýva menej inteligentnou napriek tomu, že má vyššie vzdelanie. To je veľmi veľa mužov, ktorí sú zakomplexovaní pre silnej a sebevedomej žene. Ich vnútro je slabé, preto si pritiahli silnejšie ženy. Ale keďže chcú mať z princípu bústava navrh, tak hľadajú každú jednu vec. To znamená, ponižujú napríklad zase ti 20 minút trvá, keď do seba vyrobíš človeka. Si domachlená ako veľkonočné vajíčko a podobné. Podobnými komentármi chcú zhodiť tú ženu. Žena na zase znova s neutralitou hovorí, som rada pekná. Rada sa namalujem, rada sa pekne oblečiem. Som rád, že to rešpektuješ. Mohol by si sa aj ty trošku viacej o seba starať, ak budeš chcieť, povedz, pôjdeme spolu do obchodu, vybereme nejaké oblečenie. Prosím ťa, nezhadzuj ma v tejto oblasti, som žena, milujem ťa, že ma takú vnímaš a viem, že na budúce ma nebudeš sa kvôli tomu zosmiešňovať. Ak toto, vôbec na toto, čo muž nereaguje, alebo bude musieť kapitulovať v tomto spore a bude vymýšľať niečo iné a ďalšie, tak potom máte kontakt alebo žijete
s energetickým upírom. Hej, žijete s negatívnym človekom, ktorému nejde o nič iné, iba vás cicať. Hej, naučil sa program súdenia, podsudzovania, posudzovania od rodičov a nevie vás pochváliť, nevie vidieť v prvom rade pekné, kladné veci, fungujúce, ale bude vás len pripomienkovať. Tu je druhá otázka, ktorá s tým úplne súvisí. Ako zničiť sebe program súdenia, odsudzovania a posudzovania? Ďakujem za odpoveď. Je to presne o tom, keď vám to niekto povie, alebo vám to hovorí veľmi veľa ľudí, že toto a toto robíš a mne to nerobí dobre, tak ten vnímavý človek si povie, oni majú pravdu. Som nepríjemný človek a ja budem musieť niečo so sebou spraviť. Alebo už ma nechala tretia baba. Alebo kolegovia odo mňa bočia. Hej, asi pravdepodobne naozaj som ten rypák a podrývač, aj mi to není dobré. Aby sa tento človek zmenil a túto otázku naozaj napísal vnímavý človek, lebo sám vie, že súdi, posudzuje a hodnotí, tak je to proste o tom, že si naleje do duše čistého vína. To znamená, často súdim, kritizujem, posudzujem a hodnotím. To znamená, chcem zmeniť duša moja ten môj pohľad na svet. Nechcem toľko kritizovať. Chcem zo chvíľu zostať mlčať. Chcem v rozhovore počúvať, až potom odpovedať. Chcem zareagovať kľudne. Chcem, aby som začal vidieť najprv klady a že človeka najprv pochválim, tým mu vlastne dodám jeho úctu a môže pokračovať obojstranný dialog. Ak budem kritizovať alebo vyslovať svoj nesúhlas, budem to robiť korektne. Nebudem to robiť kvôli tomu, aby som niekoho zhodil. Ale kvôli tomu, že keď som opýtaný na názor, tak ho vyslovím. Ale tak, aby tá druhá strana neutrpela zranenie. Samozrejme, to závisí od citlivosti tej druhej strany. Ak je niekto veľmi, veľmi precitlivený, tak mu môžete povedať do stredu svoju pravdu a on napriek tomu ho to môže položiť. Ale potom už je to jeho problém. Hej? Takže vy, keď niečo vyslovíte zo svojho stredu s láskou, s tým, že nechcete zraniť, tak nemusíte si nič odpúšťať. Týmto sa človek mení, že si uvedomí tie veci a normálne poprosí, že takto si predstavuje, aby sa toto dialo. Ten spôsob tej komunikácie sa začne meniť, ale nikto nech nečaká, že sa to začne meniť behom jedného dňa alebo behom jedného mesiaca. Ja som bol presne taký istý. Tak čo iné sa človek môže naučiť, keď 95% ľudí okolo vás súdia, sú negatívni, hania a nevyzdvihujú to tie klady. Tak sa to naučíte aj vy. Naučíte sa to počas svojich prvých 20-30 rokov svojho života. Hej, museli by ste sa naozaj výsostne stretávať s pozitívne naladenými ľuďmi, s ľuďmi, ktorí majú svetlo v duši, ktorí vedia vec vyriešiť dynamicky, usmievavo a plný energie. Hej, ale takých je 10 na 10 negatívnych, jeden pozitívny. Takže ale keď si to zadáte, tak ono sa to naozaj začne diať. A tým, že sa začnete vedomo na to aj chystať. To znamená, že nielen, že to premažete tam mysli, ale s tým, že budete aj vnímať to, čo idete povedať. Najprv si rozmyslíte a potom vyslovíte. A potom to začne ubúdať. To znamená, to posudzovanie ustúpi na polovicu. Potom napríklad, ja som napríklad tak preháňal. Bolo 5, ja som povedal, že bolo 6. A bolo 100 ľudí, ja som povedal, že bolo 130. A ja potom si všimol, všade tak pridávaš 20-30%. Prečo to robíš? Chcem, aby som hovoril pravdu. A teraz je to naozaj tak, že keď sa niečo udeje, tak ja exaktne odpoviem tak, ako som videl, alebo ako som počul, alebo ako som čítal. Ak sa mi dostal relevantný zdroj, tak odpovedám pravdivo, koľko sa len dá. To znamená, tá zmena sa udiela po rokoch, ale je toto vedomé. Chcem, aby som sa zmenil. Ináč je to veľmi pekná otázka, pretože my Slováci naozaj veľmi, veľmi súdime, ohodnotíme, kritizujeme. Hej, začali majstrovstvá sveta. Včera sme prehrali so Švajčiarmi, takže ešte počítam, že prehráme ešte zo pár zápasov a všetci budú tréneri ľadového hokeja. Namiesto toho ja som všade hovoril. Tí Češi v prvom zápase strelili 39 strel na bránu, my iba 17. Ten výsledok, že sme prehrali na poslednú chvíľu, že to otočili, je adekvátny našej hre. Toto tí naše chalani momentálne hrajú, toto je ich herný odraz, hej? A
A tak to tak proste je. To neznamená, že ich budem hadiť, že sú tam švatláci a že sú leniví a že si nevedia nahrať. Proste v nejakom stave sa to nachádza, tak toto je a hotovo. Prečo ich mám zhadzovať? Hej? Keď raz vyhrali vtedy zlato, tak sme sa všetci tešili a bolo to fajn. Teraz sú na takej úrovni, tak sa nič nedieje. Je to ako so mňou. Hej? Raz ma guru vidiem za hodinu 15, raz ju vidiem za hodinu 5. Prečo sa mám súdiť, že teraz som pomalší alebo som slimák? Prečo si mám nadávať? No nebudem to robiť. Proste je teplejšie, alebo mám menšiu formu, alebo som sa viac najedol, alebo tam zmenila ten stupeň tej záťaže vo vzduchu a je to vybavené, má to svoje vysvetlenia. Takže takto sa pozerám ja na svet. Vydajte sa na pozitívnu cestu svojho ja s Pavlom Hiraxom Baričákom a Šlavikárom šťastia. Ďalšie dve otázky, spojím ich do jednej. Prečo môj biologický otec na mňa kašle od narodenia, v živote ma nevidel, ani ja jeho? A druhá, vzťah moja mama, môj manžel. Nič jej neurobil a ona ho neznáša. Má chyby ako každý, ale ona sa s tým už ani nebaví. Vraj sa nemá o čom. Moji rodičia sú rozvedení. No, zase sú to veľké lekcie prijatia. Prečo o mňa nemá môj biologický otec záujem? Ja viem, že táto otázka ťa musí prenasledovať celý tvoj život, že na to čakáš, že by sa ozval, že by si ja s tým porozprávala, ale vieš, tá odpoveď, keby som bol aj veštec a hneď ti odpoviem, že je to kvôli tomu, lebo je v zajatí alkoholu. Alebo je to kvôli tomu, že je bezdomovec a svojím spôsobom už mu je úplne jedno, kde má rozstratené deti po celom štáte, nemyslí na teba. Alebo je to kvôli tomu, lebo takisto jeho otec nemal záujem o neho. Jeho otec bol vrcholne nezodpovedný a takisto tam bol alkohol. A tak vlastne ani on nemá vzťah k deťom a vonkoncom nevie, ako sa vyjadruje láska, neha, priazeň, hej, k svojim vlastným deťom. Takže proste to nevie. Hej, není v ňom túžba. Je v ňom možno vrcholná nezodpovednosť. Všetky tieto odpovede, ak nejaká šťastie sa trafila alebo nie, sú vlastne svojím spôsobom zbytočné. Keby si sa tú odpoveď aj dozvedela, tak sa ti otvoria ďalšie a ďalšie otázky. Takže tuto není možno záležitosťou tej správnej odpovede, prečo nemám vôbec záujem o teba, ale skôr o tej lekcii toho prijatia toho. Pretože takto sa budeš len s tým len trápiť. A ani tá odpoveď by to nevyriešila. Takže keďže sa ho nevieš dopátrať, alebo je v tebe hrdo, že sa ho dopátrať nechceš, aby si sa aj mohla, tak buď sa o to pokúsiš a stretneš sa s ním a stretneš ho naživo, alebo sa zmieríš s tým, že proste taký je a nebudeš, že ho prijímaš taký je a že prijímaš aj to, že sa vlastne neozve a že sa možno nikdy v živote neozve. A keď to príjmeš, tak možno sa stane práve ten opak, že sa ozve. Hej, mám dojem, že 2 týždne dozadu mi presne písala jedna pani, kde ju toto presne trápilo, vychovávali ju starí rodičia a mamina sa dlho neozvala a že tak napísala taký dopis, že jej odpúšťa a že vlastne, že prijíma to, že sa vlastne neozýva, že sa ozvala naposledy pred 4 rokmi a je neuveriteľná, tá mama do 3 dní zavolala. To znamená, keď sa udialo to rozpustenie toho odporu a toho prečo a toho vinenia tichého, že ty si vlastne na rade, alebo ty si moja mama, mala by sa ozvať, ty si mi niečo dlžná, tak vlastne sa to udialo. Takže pracovať skôr na tom prijatí. Že ono to tak je, ten rodič, aj keď to znie kruto, má právo sa neozvať. Proste sa tak rozhodol a z nejakej príčiny sa neozýva. Takže prijať jeho podstatu proste tak, aký je. Vzťah moja mama a môj manžel. No, prečo to mami narobí? Prečo odpisuje svojho zaťa? Tu by som sa určite pýtal, aký je vzťah medzi tou dcérou a tou maminou. Či tam nebola nejaká veľká pripútanosť, naviazanosť na tú dcéru. A či tam nevzniká opičia láska. To znamená, prišiel sok, ktorý mi ukradol moju dcéru. Teraz sa s tým mám deliť, ale ja sa nechcem deliť. Ja mu jednoznačne naznačím, že ja som mama, ja som viacej ako on a ja ho budem ignorovať. Ja ho budem ohovárať, ja ho budem vylučovať z tej rodiny.
Ja by som jednoznačne radil, že aj sa postaví za toho svojho manžela. Aj zároveň mamine ďakovať za ten vzťah. To znamená, nenechať to len tak. Hlavne, keď sa to deje voči nevestám, tak ja vždycky hovorím, že muž by sa mal zastať svoje manželky. Takisto manželka svojho manžela. S tým ale, že nebude odpísaný ani rodič. To znamená, hájim si to svoje, takže tie vety by zneli: mamina, ďakujem, že si všímaš nedostatky na mojej žene, ale je to moja žena, ja som si ju vybral. Hej, ďakujem za to upozornenie, ja tú vec sa na to pozriem, ale ak ťa môžem poprosiť, tak nemusíš nejak hlbšie vstupovať do nášho vzťahu. Je to naše manželstvo, je to náš vzťah a keď budem potrebovať pomoc, tak ja ťa o ňu poprosím. Si veľmi milá, že si všímaš náš vzťah, ale ako hovorím, sme sebestační a keď bude najhoršie, tak ja za tebou prídem. Tým pádom okamžite s úctou stanovujete mantinely. Nie každý rodič na to bude reagovať. Riešil som už aj vzťahy, kedy mama je zlá na svoju dcéru, hej? Že je priam odporná, že jej vytrhá to, čo nasadila do záhradky, že ponižuje ju, nadáva jej zaťovi a keďže bývajú v jednom dome, tak je to veľmi nepríjemné. To je jednoznačne patalia u tej maminy, ktorá z nejakého princípu vyzdvihuje inú dcéru, hej? Tu dáva do popredia a tú mladšiu dáva do úzadia. Môžeme do toho ťahať duchovno, že môže za tým byť nejaká karmická väzba, že minule ublížila tá dcéra jej, že si iba vymenili role. Ale je to úplne jedno, pretože teraz treba brať to, ako sa to fyzicky nachádza. Takže jednoznačne by som mamine povedal, že nerobí mi to mamina dobre, keď si voči tomu môjmu manželovi zaujím až takýto postoj. Viem, že sa vieš porozprávať aj s poštárkou, aj s obyčajnými ľuďmi a ty hovoríš, že sa nevieš porozprávať s ním. Ako keby bolo v tebe nejaká brzda, niečo v tebe, ale to je patalia v tebe. Môj muž je zhovorčivý, není to síce astronaut alebo vesmierný vedec alebo nejaký matematik na univerzite, ale je to férový a rovný človek a ja si ho vážim. A rozprávať sa s ním dá, takže to, čo si mi odpovedala, nie je pravda. Ale to už zase musí tá dcera odhodnúť, že ako mamina, čo sa stane, keď sa pustí v úzovkách do sporu. Lebo toto je spor a je to nastavenie tvrdého zrkadla. Takže možno by som povedal: mamina, ja ťa rešpektujem, že máš takýto prístup môjmu manželovi, ale my sem budeme chodiť pravdepodobne menej. Hej, lebo pretože nám to obidvom ubližuje. Vždycky som mala vysnívané, že budeme mať pekný vzťah. Môj manžel ťa neurazil, neponížil, pomáhame vám, takže možno veľmi by ma potešilo, keby si sa snažila zmeniť ten prístup, pretože aj on sa snaží. To, čo si ho poprosila, to spravil. Takže je to neregulérny vzťah, že si tam nadriadená. Samozrejme, môže byť aj tu na vysvetlenie, že tá mamina bere, že ja som tá staršia, hej, niekto musel onikať, niekto musel vykať, niekto musí hovoriť mama, svoje svokre nikto nemusí. Hej, vždycky tam môže byť tá pozícia, že ja som tvoja mama, vždycky budem a tam ma budeš počúvať. Ale každý má svoj život a každý má z nás právo vyslovať svoj názor. Každý má právo cítiť sa a zaujať postoj k rôznym veciam. Takže nikdy si nedajte, aby vám niekto ubližoval, aj keby to mali byť vaši rodičia. Hajte si to svoje. Máte právo sa brániť a máte právo povedať nie. Tu už je na to rozhodnutie a tej citlivosti byť tým amatérským psychológom, kedy vytušíte, že prečo to mama robí. Hej, či je tam to opičia láska, či je tam tá potreba byť navrch a ponižovať, či je tam niečo, čo sa ju dotklo a ona to nevie povedať. A možno tento jeden bod, kedy bola vyslovená jedna veta, spustila celý ten odpor voči nej. V našej rodine sa vyskytlo niečo podobné a môj braček to vyriešil úplne krásne, že vydržali aj za svojou manželkou dlhé roky neutralitu. A je to veľké umenie, priam šamanské, hej, že nepúšťať sa do tých hádok a rešpektovať. A ten človek začne ustupovať nakoniec, hej. Začne vlastne, keď tam není tá protireakcia, tak on vlastne prestane aj rýpať. Ako náhle vidí, že jeho kaťuše zasahujú ciele
a že človek je zranený a že to bolí, tak možno o to viac bude útočiť. Takže tu zase závisí, ak máte tú silu byť neutrálny a mlčať a že to tvoj manžel bude znášať, tak tá mamina s tým môže prestať. Je rôzne druhy odpovedí a rôzne druhy riešenia. Takisto, ak ste veriaci, tak môžete prosiť Krista, anielov, svoje svetelné bytosti, môžete prosiť svoje autority, aby sa niečo stalo, čo to všetko rozpustí. Kvôli niečomu sa to deje. Vždycky, keď niečo bolí, tak to lieči všetky strany. Vždycky to, čo bolí, prichádza v správny čas a vždycky je v tom zabalené veľmi veľa dobrého. Takže nepremeška tú lekciu. Šlabikár šťastia s Pavlom Hiraxom Baričákom. Vaša cesta k znovu objaveniu vlastného ja a spokojnosti. Mám tu poslednú otázočku. Ako zastaviť myšlienky večer pred spaním? Fyzicky som veľmi unavená, nevládzem a teším sa do postele. No keď si ľahnem, začne sa kolotoč myšlienok, ktoré neviem zastaviť a nemôžem spať. No, ono je tak dobre pozorovať tú svoju podstatu, kto z nás aký je a čo mu vyhovuje a čo nie. Ja budem teraz rozprávať chvíľučku o sebe. Ja som bol nočný vták, hej, takže keď som počkal, kým si rodinka ľahla, alebo kým som ešte nemal ani ženu a deti, tak som zvykol pracovať do jednej, do druhej, do tretej, aj do štvrtej. Koľko razy som sa prepracoval až do rána. A ľudia stávali a ja som išiel spať. Našťastie mám tú výhodu, že vždy som chcel pracovať na svojom a ono sa vám to naozaj tak stane, ako zamýšľate. To znamená, keď si poviete, že chcete byť slobodný aj v tej práci, tak naozaj sa osamostatníte a stane sa to. Ak budete len nadávať, že chodíte niekde do fabriky, tak nikdy sa neoslobodíte. Musíte mať tú víziu aj za tým. No ale to som chcel povedať, že ako sa mi narodili deti, toto ponocovanie ma začalo veľmi vyčerpávať. Hej. Musel som stať o 7, lebo deti vás obudia. Takže zistil som, že som nervózny, že som málo spal. No a tak som skúsil tú opačnú vec. Momentálne stávam o 5 ráno a spravím za tú hodinu ráno viacej ako večer za 2 hodiny. Robí sa mi veľmi dobre, je kľud. Pozerám tento čas, ako vychádza slnko. Hej, pozerám sa z balkóna na malú fatru. Je to úžasné, všetci spia, je taký príjemný chládok. Dneska bolo 8 stupňov, hlásili prízemné mrazy. Pre tých, čo budete počúvať z reprízy, tak dneska je 7. mája. A to zaspávanie malo s tým súvis. Takže keď som sa ráno stávať o 5, tak už som nemohol spať o 11, o 12. Lebo by sa mi stávalo naozaj veľmi zle. A tak som robil to, že som išiel do postele už o 9 a čítal som knižku, ktorá ma uspala. Lenže to večerné čítanie v posteli viete, aké je. Prečítate 2-3 strany a tú poslednú stranu si už vlastne nepamätáte, lebo vlastne klipkáte na tým, až vám tá kniha padne párkrát do tváre a to vás zase zobudí. A tak poviete, že nemá význam a ide sa spať. Ale potom prídete o taký ten sumár dňa, ktorý rád robím. To znamená, keď zaspávam, tak vyslovím také poďakovanie. Že za celý deň, čo sa stalo? Že spravilo sa veľmi pekných veľa vecí, že som zažil veľmi krásne, veľmi veľa pekných chvíľ. Ako napríklad dneska, hej, že rozhodli sme sa s manželkou, že predáme tuje a tak sme vykopali 35 tují. Nechceme, aby to bolo u nás ako na cintoríne. Pochopil som, že ľudia tejto doby naozaj veľmi, veľmi zlaniveli, že nerozmýšľame tak ako naši predkovia, že aby tie stromy boli užitkové, aby nám prinášali úrodu, že aby to, čo spadne, tak vypálili a potom v kľude si sadli pod orech alebo pod lipu, na lavičku do tieňa a povedal som si, že tam zasadím kríky, muchovníky, arónie, čučoriedky, niečo, čo bude plodiť. Zasadil som orech. Keď som tú správu napísal na Facebook, tak všetci mi začali písať, aký je orech škodlivý, že bude musieť zametať to listie a že nič mi pod ním nebude rásť. A včera som bol u brata a jeho ocino je včelár a vravel, že síce tie listy sa musia pozametať, je ich veľmi veľa, ale že tráva pod tým normálne rastie a čerešne a jablone, ktoré sú od toho na 7-8 metrov, že vôbec nebudú mať tým kolíziu. Myslím si, že ten človek náš predchádzajúci, ten naši dedovia nemali takéto starosti, že sofistikovane nad všetkým rozmýšľali a
hlavne neboli leniví. To znamená, ja si veľmi rád to lístie pozametám a veľmi rád tomu orechu podekujem za tú korunu a za tie orechy, lebo sú zdravé. A keď budeme starí zivko, tak si tam dáme lavičku a budeme tam sedieť. A je to môj orech. Som sa rozhodol a tak aj bude. To znamená, nebudem ten lenivý, že budem mať iba tuje a iličnany, pretože oni nepadajú a keď padajú, tak iba zo pár lístia a sú väčšine zelené. Nemám vôbec problém s tým, že nebudem mať väčšine zelenú záhradu. Tak budú tam stromy, ktoré pustia lístie a ja ich pozavetám. A oni si odpočínú a zase nám prinesú úrodu. Takže nebojím sa listnatých stromov a nebojím sa práce na záhradke. To spomínam to pekné, čo som dneska zažil, aby som sa vrátil k tomu. Tak sme ešte dneska zase druhýkrát zasiali mrkvu. Hej, zasadili sme uhorky. Polial som paradajky, čo mám ešte za oknom. Dopisoval som ďalší šlabikár, ktorý vyjde na jeseň, bude sa týkať strachov. Bol som so svojou ženuškou doma a prežil som pekný deň. Bol som na skúšobni s kapelou. Vymysleli sme novú skladbu a toto všetko ma dobíja. Pobehal som aj banku, čo nemám rád a zviedol som príjemný rozhovor s tým pánom z banky. Je to veľmi príjemný pán a veľmi dobre sa mi s ním rozpráva. Takže toto sú veci, za ktoré poďakujem, ktoré som prežil počas dňa. A poďakujem, že mám zdravé deti a že mám zdravú manželku a že máme pekný dom a že zajtra si spravíme výlet do Poľska. Budeme tam pozerať krásne veľké kamene do našej novej skalky a zároveň pozrieme našich susedov. Takže toto je to, čo dneska večer vyslovím a zároveň poprosím, aby všetko dobre dopadlo. A proste to je ten čas, ktorý nemôžem spraviť, keď zaspím pri tej knihe. Takže spravil som tú zmenu, že čítam v kresle, v obývačke a tam počítam pár strán a potom to zavrem, umiem si ešte tvár a ľahnem si s čistou hlavou. Aby bola tá duša ešte čistejšia, tak je aj dobrá sprcha, tesne pred spaním. Vtedy zmijete také tie posledné nánosy, tie ťažoby toho dňa, nielen z tela, ale aj z tej psychiky. Takže keď prídete tomu namrzený alebo unavený, tá sprcha, teplá, studená, vás oživí. Tým pádom môžete aj ešte sa poraz s deťmi, počítať tú knižočku a do postele ísť nie úplne, že sa vlečiete, ale že tam idete polounavený. Že poďakujete a potom vypnete tie myšlienky. Ako náhle niečo robíte, že napríklad keby som písal knihu večer a ide si len o jednej, tak verte tomu, že mám tak rozbehnuté myšlienky, že nezaspím ďalší 20 minút. Takisto, keď sa vraciam z prednášky a šoférujem, tak veľa prídem tak, že mám tú myseľ zobudenú. A vtedy naozaj čakám a zaspávam cez tie sny a tie sny sú dosť také nepríjemné. Takže preto je dobrá tá očista cez tú sprchu, cez to vedomé zastavenie myšlienok. To znamená poďakovanie, zosumarizovanie toho dňa a potom už len pozorovať dých. Hej, to je tá meditácia vypasaná, kedy hovoríte nádych, výdych. Hej, pozorujete, ako sa vám dvíha brucho a hovoríte na dvíhanie, klesanie, dvíhanie. A keď príde myšlienka, tak poviete stop, rozmýšľanie. Nechcem rozmýšľať na touto tému. Chcem pozorovať iba ten dých. A zase dvíhanie, klesanie, dvíhanie. Zas príde nejaká myšlienka, nejaká spomienka. A vy poviete, mysel stačilo. Už sme robili sumár dnešného dňa. Chcem vnímať už iba dých. A keď toto budete robiť pár večerov, tak takto zaspávať, že sa vedome na to sústredíte, hovorí sa, že 21 dní, keď to budete robiť, tak sa to stane ako nový rituál, nový zvyk. A tým pádom zapíšete niečo nové a tá mysel pochopí, aha, ten môj pán, ten môj šéf si to praví takto a začne sa to tak diať. A ak teda nepôjdete na to vedomo, to znamená, staňme sa vedomými, znamená, dajme preč to, čo nám vadí. Ak ti teda vadí to zaspávanie, je to plnomyšlienkové a to zamotané, tak potom musíš mysli povedať, že ty už nechceš takto zaspávať. Samozrejme, rozprával som teraz o sebe. Každý z nás je iný. Niekto nemá problém zaspávať. Viem, že mnoho ľudí chodí do postele už aj o 8. Chodí spať so sliepkami. Hej? A niekto číta. Niekto lušti krížovky. Niekto si pustí muziku. Zaspí, potom si dá dole sluchátka a je to jeho štýl zaspávania. Ja nebudem na to hovoriť nič zlého, hej, počúvam takisto muziku, keď
píšem knihy, tak ide mi muzika. Ide mi dokonca metalová muzika. Hej? Som metalista. Dneska som počúval nový Dimmu Borgir asi 8 krát. A napriek tomu, že som bol varovaný, že to už není starý dobrý Dimmu Borgir, tak mne sa ten album páči. Takže je to vo vašej podstate. Takže keď vám nebude pasovať niečo, čo ja vám hovorím, tak to neberte za svoje. Nájdete si svoju cestu. Niekto robí to, že ide do posilovne, niekto si ide zaplávať, proste fyzicky sa unaví. Ale to nie je len o tej únave. Je to proste o tom, že keď človek športuje, akým to naozaj nie je nejaký vrcholný výkon, že naozaj trénuje vrcholovo, tak on vlastne zmije. Takisto to je nánosy toho dňa a lepšie sa mu zaspáva. Keď ešte zmije ten pot, tak vlastne vyčistí tú psychiku. Je to niečo podobné, ako keď vás kvári niečo dlhodobejšie a vy to prestrednete niečím. Nejakým výletom, napríklad ako my zajtra do toho Polska. Alebo pôjdete na dovolenku. Hej, a keď na tej dovolenke vlastne možno, že zistíte s odstupom, že veľa vecí, na ktorými ste rozmýšľali, vôbec neboli také katastrofické a také zlé, ako ste si ich namýšľali. To znamená, že sa koľko razy človek zasmeje, že ja som z toho robil takú tragédiu, ja som chcel už mať vážne rozhovory so šéfom alebo s mojimi zamestnancami a pritom je to úplne v pohode. To znamená, bolo to len o mne, že som potreboval zmeniť pohľad na to a ten pohľad sa zmenil tým, že ste vymenili úplne súradnice. Že ste otestovali do nejakej krajiny inej alebo ste si spravili výlet trojdňový s rodinou a zrazu tie veci, ktoré vás ťažia, tak ste sa vymanili z nich a tým sa to očistilo. Sa rozprával. Moc vám ďakujem za vaše otázky. Ja vám prajem, aby ste našli tú svoju cestu a to svoje ja, tak ako to objavujem ja, každý sme iný, už som to spomínal, takže prajem vám veľmi veľa očistných rituálov nových, ktorý spraví váš život hodnotnejším, krajším a naplneným. Buďte šťastní. Počúvali ste Šlabikár šťastia s Pavlom Hiraxom Baričákom. Nezabudnite si nás naladiť v premiére opäť v pondelok o 20:00 a v repríze v sobotu o 18:00.